Mandúš. Jojono, dobre, vyhodil to takticky. Nie na zakázané uvoľnenie. Potrebujeme dostriedať, pretože už sme unavení. No, neviem, či to nebol offside. Dobre naši zabojovali, ale Rusi sa zase dostávajú k puku. Zatonský, je pri ňom Rastio Pavlikovský. Prokopiev. A Rusi držia útočné pásmo. Sušinský padá. Bude sa vylučovať, ale to bolo za čo? Pán rozhodca gól. Sušinský. 14. minúta, 15. sekunda, 3-3. Rozhodca signalizoval, že vylúči slovenského hráča, ale Maxim Sušinský, ktorý vyzerá v tej brade ako lúpežník, nám dal vyrovnávajúci tretí gól. Nedá sa nič robiť, ale ešte stále je to 3-3. Ešte stále slovenská nádej žije. Sušinský z bezprostrednej blízkosti. Už naši obrancovia ho nestačili pokryť a Maxim Sušinský dáva gól. Samozrejme ten signalizovaný trest sa ruší, ale boli by sme radšej, keby si ho náš hráč odsedel celý. Ak sa nerozhodne, ak už neuvidíme gól, v prípade sa bude predĺžovať po 15-minútovej prestávke. Vo finále sa predĺžuje dvakrát 10 minút. Potom nasledujú samostatné nájazdy, v ktorých v semifinále obidva týmy uspeli. Žatan sa pokúsil ešte pečovať. Kovalenko. To najskúsenejšie v ruskom týme na rade. Zajeva nahradil Antipov. Bolo čisté, to nemohol byť faul. Hamlašák nesiahol na púk ešte Prokopiev. Teraz opäť rucho pustili do nášho pásma, je tam Kranov. Prokopiev už je odstavený čiernym. Teraz môžu Štimpel rozohrať. 4 minúty stretnutia. Vyhadzujeme púk iba Sušinskému, ktorý postavil Rusov na nohy. Znížil na 1-2, následne vyrovnal na 3-3. Takže dnes autorom dvoch gólov ruského týmu. Formácia hrá veľmi dobre. Formácia Prokopieva. Lindner. Poďme ešte dopredu. Vondra. Náš Žolík. Možno sme veľmi potrebovali Petrov gól, alebo Mirov, alebo Žigmundovič. Žigmund zatiaľ nedal gól, má 4 asistencie. Jeden gól z trestného strieľania, ktorý sa mu zapísal ako víťazný na svojom konte. Škoda, že sa teraz Peter nedostal dopredu. Striedali sme, opäť posielame Pavlikovského formáciu s Orsákom a na ňom v závere už samozrejme Chlapcom. Vchádzajú síly, Dušanko radšej pridržal. Náďa nedostane sa cez ľudí na kupu. Pozor na obranu teraz. Pozor chlapci na Savčenková. Dobre, bolo to čisté. Mať nevyhodil, puk ešte Achimogenov udržal pásmo. Liašenko. Savčenkov. To si ani Rusi nerozumeli, ale do šťastí puk Liašenkovi. Posledné 3 minúty riadneho hracieho času. Škoda, že Orsák sa nedostal do úniku, ešte Hamlašák. Opäť striedame. Ešte taktiež nechcú spokojiť s remízom. Nakoniec už teraz si dovolím tvrdiť, sa hrá o zlatý gól, pretože ak aj v samom závere nepadne, predĺženie sa po víťaznom góle samozrejme skončí. V záverečných 2 minútach a celých 30 sekundách dal gól, zrejme už získať do majstra sveta. Dúfajme, že to budú naši chlapci. Antipov. Treba priznať, že Rusi sú v tretej tretine lepším tímom, dali nám 2 góly. Antipov 2-3 a Sušinský na 3-3. Však obrovský potenciál našich hráčov potrebujú ukázať v tom správnom momente. Posledné 2 minúty riadneho hracieho času sa začali. Pozor na zase Prokopievovú formáciu. Zatonský a už pred bránou číha nepríjemný Sušinský. Jabikin. Pafi. Môže ísť dopredu. Žigo pod hlavu má Vondru. Tyčka gól! Dávame gól! Peter Vondra! Jeho druhý zásah! 18. minúte a 20. minút, 20. sekunde dáva Peter Vondra gól. Sme blízko titulu majstra sveta. Veľmi blízučko. Presne 100 sekúnd. Peter Vondra, jeho druhý gól na majstrovstvách sveta. Ešte raz.
Pozrite sa, to bola chyba Rusov, ktorí sa zabudli. Je Sušinský, Prokopiev za našou bránou. Žigmund dobre zapracoval, Peter to trafil. Obidve žrdia napokon si brankár Sokolov po dvoch tyčkách vrazil puk do vlastnej siete. Puk bol práve na ľavej strane pri ľavej žrdi. Dostane to uvidíme lepšie a krásne. Presne namierená strela. Peter Bondra stane sa najlepším strelcom, kanonierom týchto majstrovstiev sveta. 34 rokov môže pri debute na majstrovstvách sveta získať zlatú medailu. Sme od nej blízko, potrebujeme vydržať záverečnú minútu a pol, priatelia. Minúta a pol zatajeného dychu na Slovensku. V strednom pásme, tam ho chceme vidieť. Linka. Šepkevič. V strednom pásme narúšajme rozhrávku Rusov, aby sa nedostali do nášho útočného pásma, do nášho obranného pásma. To bol offside. Offside. Minútu a 13 sekúnd pred koncom. Spokojne aj prezident Slovenskej republiky sa hra presťahuje do stredného pásma. Tu je radosť na námestí v Bratislave. Tu je ešte raz ten moment, ktorý nás v 18. minúte a 20. sekunde najviac potešil. Oddychový čas si zobral teraz tréner Boris Michajlov. Peter Bondra je zatiaľ našim hrdinom. Dal v dnešnom zápase 2 góly. Dúfajme, že je víťazný. Ale potrebujeme sa ešte minútu a 11 sekúnd ubrániť. Je tam Prokopievová formácia, ktorá sa zaslov Sušinského zaslúžila o 2 góly Rusov. Bondra. Dobre. Rusev zrazil puk. Získali sme však len ďalších 5 sekúnd. Začala sa záverečná minúta stretnutia. Zatovský. Neunavný Sušinský odchádza. Brankár Sokolov, Rusi sú všetci začali powerplay. Dostali sme puk do stredného pásma. Bude zakázané uvoľnenie slovenského týmu. 37 sekúnd pred koncom. Už Rusi budú hrať so šesticou hráčov. Boris Michajlov musí riskovať. Začal Rubén Brankára, Vlado Orsák, Ladislav Naď. Tu sú naši chlapci. Ladislav je 22 rokov vôbec najmladším koršuliarom nášho týmu. Teraz si oddychový čas zobral slovenský kormidelník Jan Fielc. Potrebujeme vyhrať Buli, to je ukazovateľ, v ktorom sme fantastickí. Máme v prvej desiatke najlepších hráčov na Buli všetkých 4 centrov. Získal Buli, áno, vyhodili sme puk. Peter Bondra, Jozef Štimpel vpredu. Jožko snažil sa z ťažkého ula backendom, Karpov dobre zabránil. Posledných 25 sekúnd, už odpočítavajme tie sekundy. Kovalenko sa dostal do offside, takže Rusi nemohli, ak vyhodili sme puk. Teraz spadol Karpov, posledných 13 sekúnd. Od offside, samozrejme, od offside ruského týmu. Priatelia doma, pripravujte prípitky, otvárajte pomaly šampanské. Posledných 9 sekúnd, to ešte bude zakázané uvoľnenie Slovákov, takže teraz to neurobil najlepšie Peter Bondra, sám si to uvedomuje. Všetko musí vsadiť ruský tým na záverečnú 9 sekúndov. Naši chlapci už na striedačke, pochytaní za plecia, takisto tréneri, trénerské trio. Ľavo, dole vidíte našich chlapcov. Živý had nášho týmu. Lindner, vyhrali sme Buli. Dostávame puk do stredného pásma. 3, 2, 1. Koniec! Ešte nie.